Dobrý deň, moje meno je Diana Kryšková, som psychologička. Aktuálne som frekventantkou komplexného dlhodobého výcviku v skupinovej psychoanalytickej psychoterapii, ktorý je akreditovaný Českou psychoterapeutickou spoločnosťou, Českej lekárskej spoločnosti JEP. A v roku 2021 som ukončila trojmesiačný kurz hypnózy, ktorý je akreditovaný Asociáciou klinických psychológov a Českou lekárskou komorou. V rámci mojej odbornej praxe som pracovala v Centre pre deti a rodinu, v detskej psychiatrickej liečebni, kde som komplexne pracovala s celou rodinou. Okrajovo som sa zaoberala násilím páchaným na deťoch a na ženách. Iné témy, ktorým sa venujem, sú sebapoznanie, life balance, zvýšenie sebavedomia, vzťahy, emócie, úzkosť, neuróza, nutkavé myšlienky, celkový osobnostný rozvoj, motivácia, prokrastinácia a podobne. Z môjho pohľadu je sebapoznanie najdôležitejším atribútom skvalitnenia života a spokojnosti človeka. Človek je sám expertom na svoj život, ale ja ako psychoterapeut vám môžem byť sprievodcom pri vlastnom sebapoznávaní a porozumení samému sebe a vašej životnej dráme.